blízko. Toto je Black Dog. Hlavný hrdina. Žil. Black Dog ide asi skákať. Uteká. Skáče. A padol, dokopte ho, skoč na ňo. Viktor hoplul. Hinko hoplul. Skočte na ňo, dole. Dole skáčte. Skáče dole. Na Black Doga. Black Dog. Chyťte ho. Black Dog ožil. Skopte ho. Hinko, dokopte ho, zomre! Kamene na ňo! Black už nemôže znášať ten náklad, či nátlak, tak sa zabije. Dokopte ho ešte! Hinky, hlavný hrdina kúpania! Vedele, mŕtvý. Budí sa ten hajšel, dokopte ho ešte viac! Ešte naozaj žije! Headshot! Prel! Kopce daň ho! Ožíva! Kopte ho! Leze hore, za ním! Leze hore! Black Dog skáče! Za ním! Ešte asi žije! Uteká nám! Na ňo! Nemôže to prežiť! A zomrel! Dokopte ho! Hýbe sa ešte. Toto je záver. Black Dog skapal a zrazu ožíva! Padol! A už je definitívne mŕtvý. Dovidenia.